Třeba, že se to a to stane tak a tak. Ono to pak dopadne, dopadne, dnes je čtvrtek, zítra pátek, sobotu svátek, v neděli je nemátek, protože ani to den není dnes definitivní, neví se, zdá se, země noc nemůže Takže vitajte na záverečnom večeri festivalu Zázračný oriešok s podtitulom Rozhlas v knihe, kniha v rozhlase, čo je dosť výstižné a celkom aj zrozumiteľné jedno v jednom, druhé v druhom. Na celý dnešný večer bude prebiehať nasledovne. Ja poviem také zázračné slovíčka, ten oriešok sa nám otvorí, vo vnútri predpokladám, že bude nejaký namotaný papier alebo niečo podobné. No a následne z toho papiera zistíme, kto sa stal víťazom. No a tak to bude prebiehať. Takže ja by som to teraz skúsil, aby sme videli, či to vôbec funguje. Takže oriešok, otvor sa. Oriešok, otvor sa. Oriešok, prosím, otvor sa. No, počuť ešte? Oriešok. Neotvoril sa. Možno niekomu nie je známe, že na 8. ročníku tohto festivalu sa poprvýkrát bude udeľovať aj zvláštna cena Literárneho informačného centra, a to pri príležitosti 95. výročia narodenia významnej slovenskej spisovateľky Márie Ďuríčkovej, a tá je určená autorovi v oblasti detskej tvorby za významný umelecký prínos. No a človekom, ktorý príde práve teraz odovzdať túto cenu vám, je riaditeľka Literárneho informačného centra pani Miroslava Valová. Som naozaj veľmi rada, že na pôde Literárneho informačného centra sa nám podarilo namiešať taký jedinečný elixír z jedinečných ingrediencií, ktorými sú tradícia a umelecké majstrovstvo nestorky slovenskej literatúry pre deti Márie Ďuríčkovej. Taký zázrak, akým je vychádzanie najdlhšie vychádzajúceho časopisu pre deti Slniečko na pôde Literárneho centra. A tretím faktorom, treťou ingredienciou je neutíchajúci gejzír tvorivosti Daniela Heviera. Môžete si niečo povedať? Vyhlásenie výsledkov 8. ročníka festivalu Zázračný oriešok 2014. Takže ja teraz urobím druhý pokus. Oriešok, otvor sa. Mne to funguje. Takže, kto získal cenu v kategórii rozhlasových monologických rozprávok od detskej poroty, nám príde prezradiť predseda detskej poroty Samuel Rybanský. Poď sem ku mne, nech ťa aj vidieť. Ja ti podržím mikrofón a môžeš nám povedať, dobre? Vyhráva rozprávka Daphnis a Chloe. Na rozprávke Daphnis a Chloe sa nám veľmi páčilo príbeh, v ktorom vystupovali aj piráti. Bolo to zaujímavé a pekné. V rozprávke boli zvláštne, staré a pekné mená. Nádhera, to si zaslúži naozaj na cenu. Koho detská porota určila za víťaza v kategórii rozhlasových rozprávkových hier, nám príde vyhlásiť Oklepková Radoslava. Takže prezrať nám. Vyhráva rozprávka Čertov kamarát. Prečo ste si vybrali práve túto rozprávkovú hru? Môžem sama?
Sama jasné. Rozprávková hra Čertov kamarát bola od začiatku do konca veľmi zaujímavá, nestratila spád a mala prekvapujúci záver. Páčili sa nám aj postavy čertov, boli zábavní a ich dialógy boli živé. Hra bola napísaná ako rozprávka v rozprávke. Cenu za najlepší herecký výkon od nás dostala Bambulína, teda Zuzana Kizeková. Jej charakter sa dal vycítiť už z jej hlasu. Ďakujeme. Výsledky odbornej poroty v kategórii rozhlasových rozprávkových hier od odbornej poroty nám príde povedať jej predsedníčka pani Ľubica Kepštová. A cenu odovzdá generálny riaditeľ rozhlasu a televízie Slovenska, pán Václav Mika. Tak, odborná porota udelila cenu za monologickú rozprávku, rozhlasovú rozprávku Popoluška. Táto rozprávka dostala túto cenu za vzácnu harmonickú syntézu jazykovo čistej a textovo invenčnej interpretácie klasickej rozprávkovej predlohy Márie Ďuričkovej, za aktualizačnú rozhlasovú realizáciu s precíznou hudobnou dramaturgiou, za majstrovské rozprávacké podanie Emilie Vášariovej, ktorá civilným, ale emotívnym podaním posilnila plnohodnotné vyznenie rozprávkového posolstva. To si určite zaslúži cenu. Tak teraz prejdeme do kategórie rozhlasových rozprávkových hier. Takže, kto získa cenu tu? Tak odborná porota udelila cenu za rozprávkovú hru Leonardo Kocúr z ulice. A teraz nám opäť prezrate, prečo ste sa takto rozhodli. Opäť to prečítam, lebo musím tlmočiť rôzne špeciálne názory odbornej poroty, ktoré sú špecifické. Takže túto cenu odborná porota udelila za originalitu a virtuozitu pôvodného autorského textu, gradovaného štilizovanou lexikou, ktorá približuje charakter poučteného mačacieho sveta, za komplexný rozhlasový útvar realizovaný s minimálnym hereckým obsadením, a za model sviežeho blízkeho vzťahu dvoch živých bytostí, ktorý sa vyvíja v kontraste s technokratickým spôsobom komunikácie súčasného sveta. Ako hereckú osobnosť sme ocenili Ľubomíra Piktora za objavnú interpretáciu postavy kocúra Leonarda, v ktorom bolo cítiť ten vlastne taký preskok divadelno-rozhlasového média, ktorý sme videli taký pozoruhodný, zaujímavý, takže toľko. Tak, všetky oriešky boli otvorené, všetky ceny boli odovzdané. Tak a prichádza čas, aby sme ten oriešok znovu na 2 roky zatvorili a počkáme, čo sa v ňom znovu za 2 roky objaví. Čože? Ty ako odborníčka na rozprávky by si to mala vedieť najlepšie, nie? Uvidíme. Ale s tým, že zazvonil zvonec a festivalu je koniec, ešte chvíľu počkáme, kým nám zodpovední ľudia nesľúbia, presne tak ako pred 2 rokmi, presne na tomto mieste, že sa už len 730 krát vyspíme a znovu budeme mať svoj festival. Ja som veľmi rád, že opäť z tohoto pódia môžem najprv zhodnotiť tento festival, pretože už som mal tu možnosť viackrát po sebe, po tých 2 rokoch. A vždycky bol dobrý, bol lepší, najlepší a tak ďalej. Aj tento bol najlepší možno z viacerých ďalších dôvodov, ktoré možno motivovali autorov, tvorcov, podporovateľov, aby tie diela, ktoré tu boli hodnotené, boli kvalitné. Ale s pánom generálnym riaditeľom sme sedeli a hovorili sme o nejakých detailoch, ktoré sú takého profesné. Ale je to možno aj vďaka tomu, že RTVS má konečne svoje výsledky po fúzii so Slovenským rozhlasom a aj prezentovalo medzi širokú verejnosť tento festival, ktorý
nemal tú možnosť predtým využiť aj toto médium. Som veľmi rád, že záujem zo strany mladých ľudí, ale aj návštevníkov počas tohto podujatia je stále narastajúci, čo ma ozaj zaväzuje iba k jednému. Ja vám sľubujem, že keď ma zvolíte, bude to opäť od mňa. Dobrý podvečer, tak už vieme, ako sa stať primátorom. A ja začnem tým sľubom. Už som síce na to zabudol, ako vyzeral pionierský sľub, ale robil som ho, takže ja sľubujem zodpovedne. Bohužiaľ až o 2 roky, možno by som chcel každý rok. A naozaj som veľmi rád, že rozprávky nie sú len počuteľné a viditeľné. Som veľmi rád, že aj samotný festival bol, myslím, že veľmi pekne pokrytý aj v televízii, že to je reálna synergia televízie a rozhlasu. Ale som veľmi rád aj tomu, že nebudeme hovoriť už len o rozprávkach v rozhlase, ale aj v televízii. A som veľmi rád, že tu za mňou vidím Mimi a Lizu a to je naozaj krásny príklad, ako sa televízna rozprávka, dokonca kreslená, dostane aj do éteru, do rozhlasu. Takže tá synergia je naozaj reálna v tom. Môžeme o nej hovoriť, koľko chceme, ale pokiaľ budeme vidieť a počuť, tak to reálne funguje. Veľmi sa na to teším a ja chcem povedať aj to, že môj management na čele so mnou naozaj má jednu z absolútnych priorít detského diváka a budem veľmi rád, keď od tie 2 roky bude toho oveľa viac a budeme hovoriť o množstvách titulov, ktoré fungovali a fungujú a budeme mať veľké plány. Ďakujem ešte raz za krásny večer. Páni, veľmi pekne ďakujeme. My sme tento festival otvárali pred 3 dňami, hovorili sme o ľuďoch, ktorí tu budú pôsobiť, ktorí tu fungujú. Včera v elektrárni som oceňoval moju pani riaditeľku Mestskej knižnice, ktorá je od začiatku súčasťou tohoto podujatia, ale nie je v tom sama. Je v tom samozrejme aj za tú druhú stranu vtedajšieho Slovenského rozhlasu Jana Uličianského. Teraz by som chcel vyzdvihnúť práve jeho osobu, nielen, že už tu bol raz ocenený, ale chcem mu poďakovať, že on je práve takým človekom, ktorý dával od začiatku tomuto nejaký náboj a nejaké smerovanie, pretože spájal tých ľudí, ktorých sme tu chceli vidieť, ktorých prezentoval a nakoniec aj priniesol to podstatné, tých mladých ľudí. Nielen do tej poroty, ale predovšetkým divadelníkov, bábkohercov, ktorí dneska už majú možnosť v slovenskej televízii byť na obrazovke v rámci detských programov a za to patrí veľká vďaka. Chcem mu za vás všetkých z tohoto miesta poďakovať. Janko, ďakujem. Spoločne privítame riaditeľku Mestskej knižnice mesta Piešťany, inžinierku Margitu Galovú. Patrí sa aj povedala posledné slovo pred záverečným vstupom nášho výborného hostia. Dobrý večer. Dobrý večer. Vážené dámy, páni, milé deti, drahí priatelia rozprávky. Festival rozhlasových rozprávok Zázračný oriešok, kniha v rozhlase, rozhlas v knihe sa dnešným večerom blíži k svojmu záveru. Máme radosť, že aj v tomto ročníku sa nám podarilo venovať niekoľko dní tak dôležitej súčasti detského sveta, ako je rozprávka. Poroty si vypočuli súťažné tituly, starostlivo vybrali tie, ktoré ich najviac zaujali. My už poznáme víťazov, odovzdali sme im ceny a srdečne im blahoželáme. Počas celého trvania festivalu sme sa snažili vytvoriť všetkým zúčastneným príjemnú pracovnú atmosféru. Priestor pre milé stretnutia, deti s autormi, ilustrátormi, vydavateľmi, hercami i spevákmi. Dúfame, že sa vďaka týmto stretnutiam Piešťany stali miestom, kde rozprávka chvíľu ožila a priniesla radosť vám všetkým. Na záver mi dovolte poďakovať všetkým účinkujúcim, porodcom, deťom, partnerom a všetkým, ktorí akýmkoľvek spôsobom prispeli k tomu, že tento festival dnes môžeme slávnostne nie ukončiť, pretože pokračuje podujatiami na dedinských školách v okolí, ale že ho môžeme vyhlásiť za úspešný. 3, 2, 1... Oriešok, zatvor sa!
Zázračný oríšok. Festival rozhlasových rozprávok, kniha v